Ja som neprišla pracovať, dobre? No tak potom sa nebudeš pýtať, prečo za dnešok nedostaneš výplatu. Teba ani nezaujíma, prečo som prišla? Ešte nezaujíma, pretože sa to určite dozviem. Niečo budeš potrebovať. Alex, ja naozaj niečo potrebujem. Niečo veľmi, veľmi dôležité, prosím. Nie, nie. Alex, ty si moja posledná nádej, prosím. Nie, ja mám dôležité veci, musím vybaviť. Prosím. Dobre, to hovorím, nemám čas, hovor, čo? Ema s Ondrom? Nie. Odmietli pomoc Diarinkovi. Ja som vedel, že ide o to, nie. Pomôžeš? Nie, nemám čas ani chuť. Prečo? Lebo si sa urazil, že som išla skôr za nimi? Nie, to už mám dávno za sebou, nie. No, tak už som tu pri najlepšom právnikovi na celom svete a okolí, prosím. Nenamáhaj sa, naozaj. Prepáč, že som ti vôbec ponúkol túto možnosť, ale ja som rozhodový právnik, rozumieš? No. Nezastupujem kriminálnikov. Ak sa vám toto video páčilo, odoberajte tu. Ak chcete ešte viac videí vidieť, kliknite tu.